A vedľa mňa sedí jezuitský kňaz pán Martin Halčák, ktorý sa prednedávnom vrátil z svojej misijnej práce v Indii a dnes sa o tom porozprávame, ako sa mu tam páčilo a čo tam zaujímavé zažil. Mohli by sme začať naozaj tak zo začiatku, od znova. Ako ste sa pripravovali na svoju misijnú cestu? Trvalo 9 mesiacov, každý mesiac jedna inekcia. A kvôli tomu, že ja som pracoval v druhom dome matkinom, matky Terezy, a tam sú dlhodobo chorí. My sme tam pracovali 6 týždňov v Kalkate a s tým, že po 6 týždňoch väčšinou sme prišli niektorí do nemocníc, jedna zostala na áre, ja som sa spamätával nejaký jeden týždeň, váha veľmi dobre klesla, dneska už som naspäť s tou váhou. Ja už som si povedal, že nikdy viacej do Indie a keď prišiel Laco Šuli, ktorý je zakladateľ tej misie Indie, tak hovorí, že Martin, potrebujem ťa v Indii a ja som nedokázal povedať nie. Neviem skáď, ale to vyšlo znútra proste musel som tam ísť. Takže boli sme 4 krát, zhruba po 6 až 7 týždňov. Možno ten tým by ste mohli opísať, koľko vás tam chodí, odkiaľ sú tí ľudia? Väčšinou rozpošleme to cez našich predstavených, čiže spoločnosť Ježišova má určitú webovú stránku, my máme svojich priateľov, rozprávame o tom, o tých projektoch a keď začneme, že otvárame nový ročník Misia India, tak to povieme mnohým ľuďom, a potom sa vyberá taký uši tým. Do nášho týmu netreba takých ľudí, ktorí by chceli niečo vidieť. Ale my chceme pomáhať hlavne. Výber tých ľudí potom je už taký, že je osobný pohovor, že čo chce vlastne, čím chce prispieť. Konkrétne teda o akú pomoc ide? Si viete, že India má niekoľko kást a my sa vlastne staráme o najnižšiu kastu, ktorá nepatrí ani do kastovného systému. O tie štyri základné kasty sú fajn, ale my sa staráme o tú piatu, čo je dole. Tak máme rozdelené to na dobeda, práca manuálna, po obede práca intelektuálna. Čiže do obeda sa snažíme priamo pracovať medzi tými bežnými ľuďmi, aby sme učili už tých miestných, tých chudobných ľudí. A 2009 sa to stalo, že prišla povodeň. 15 prišlo vody. Zobralo to celú dedinu, zmietlo to z povrchu zemského a práve tí naši, ktorí už vedeli stávať, tak začali stávať svoje domčeky, ö, upraviť domčeky, lebo im voda nezobrala domy. A tým brahmanom, ktorí mali bežné domy postavené, ako prišlo, tak brahman sa nesmie stretnúť s Dalitom. Ten Dalit znamená tá najnižšia kasta. A prišiel, z uši, hovorí, postav mi dom. Čiže zdá sa, že práve tí naši už majstri vedia stavať domy v podstate už každému. Takže má to aj taký skôr do budúcna taký zmysel, že neučíme ich alebo nechceme dávať im len prostriedky alebo len financie, ale skôr ich učiť. A ako teda tí miestni na vás reagujú, keď tam príde tým misionárov? Oni sú veľmi fajn, lebo Indovia oni sú veľmi aj zhovorčiví, čiže tie príbehy oni vedia rozprávať a oni sa veľmi uh, tešia, keď. Uh, Európa na Američanov si ich oblečenie, keď vie už ich jazyk, keď vie ich pozdraviť. Oni sú veľmi vďační. Vy viete ich jazyk? Naučili ste sa niečo? Tak vieme len pozdraviť. A ako v jazyku hindi sa povie namaste, bežný hindi jazyk. V tej časti indickej, kde my sme boli, tam sa hovorí namaskára, to je oficiálne, ale tí chudobní povedia utajta. Slovičko utajta znamená jedol si, lebo keď si jedol, tak znamená, že sa máš dobre. Odpovedá sa utajtu. Aký to bol pre vás pocit, keď ste tam poprvýkrát prišli? Vy ste hovorili, že už nikdy viac, ale potom ste sa vrátili ešte trikrát, takže za každým, keď ste prišli, bol to iný pocit. Neviem, kde som to čítal, niekto to rozprával, že jedni indiani, keď prechádzali vlakom z jednej stanice na druhu, tak po, na, na stanici tej druhej sa zastavil a hovoril, že musí počkať, kým duša dojde. Ja mám taký pocit, že mne duša zostala tej Indii a nejakým spôsobom stále sa tam vraciam. A do budúcna chystáte ešte, či... To je častokrát záležitosť našich predstavených, lebo uh, jedna je vec, túžba. Túžba je pekná vec, ale uh, jak sa so predstavení rozhodnú. Strávili ste tam nejaký čas. Čo sa vám tam najviac páčilo? Možno na tých ľuďoch, na ich zvykoch. Samotné prostredie, alebo tí ľudia, napríklad oni nepoznajú zamknuté dvere. To je jedna taká veľmi úžasná vec, že ja síce v kláštore tiež nezamýkam častokrát dvere, ale oni ani nepotrebujú. Lebo vedia úplne z jednoduchého, z jednoduchej ryže vody urobiť úžasné jedla. A niekedy sa nám stalo, že keď sme išli navštíviť niektoré rodinky, tak sa museli 3-4 rodiny pozbierať, aby nám mali čo dať jesť. Že oni celý deň nemali čo jesť len kvôli tomu, lebo traja z Európy chcú prísť pozrieť. Takže si veľmi aj vážia tých Európanov a tá srdečnosť, tá ústretovosť, všade vám chcú na dláne všetko ponúknuť alebo taká bezprostrednosť v tom, že všade je čas. Na všetko je čas. Listok na vlak sa kupuje niekedy aj hodinu a pol. Nikto netuší, či ten vlak už išiel alebo nešiel. Potom sa zistí, že ešte sa počká a potom sa ide zase, strašne dlho sa ide a, a znova sa každý pristaví, začne rozprávať, a odkiaľ si, čo robíš. Viem, že asi ťažké osudy, zväčša ste sa tam stretávali s takými, ale predsa museli ste zažiť aj nejakú srandu. Bola s nimi aj zábava, máte aj také spomienky. Napríklad v Kalkate je 8-prúdová cesta, semafor, ktorý mení farby policajt tam prepína tie farby a policajt číta väčšinou noviny. Si viete pr predstaviť tých 8 prúdov aut a zrazu... A ono to funguje nejakým tým spôsobom, že proste ľudia sa začnú tlačiť na odstavia jeden prúd, druhý prúd, tretí prúd a zrazu auta takto zase idú. Tam to, ten prirodzený taký chaos alebo organizovaný chaos nejak funguje. A za tú dobu, čo ste tam boli, na čom ste pracovali, čo sa vám podarilo zrealizovať, pomôcť v čom? Keď sme tam prišli poprvýkrát, tak bola iba škola postavená a vedeli sme o tom, že niečo môžeme doniesť, nejaké financie, ale skôr naša zo Slovenska pomoc je skôr materiálna, lebo tých financí veľa nie je. Ale to tiež bolo také zvláštne, že Patr Erik nám predstavil, ten zakladateľ misie, že chcel by postaviť jeden internát dievčenský. dievčatá sú v Indii, sú v podstate odstavené od celého sveta, čo sa týka spôsobu života, že žena v podstate je jak handra v niektorých situáciách. Takže postavíme internát pre 75 dievčat. Sme boli veľmi prekvapení, aké boli ľudia štedrí, lebo stoli, stoličky, postele boli behom pár dní získané financie. Tak sme potom začali patrovi rieko, čo ešte treba? Tak už len budovu postaviť. Takže tá budova sa nazvala Dom Tomáša Munka. Tomáš Munk žil v Ružomberku. Bol to jezuitský novic, ktorého počas a, fašizmu Nemci ho zastrelili cestou. A dnes je vlastne proces blahorečenia. Takže sme postavili ten dom pre 75 dievčat. Tuším, <kým> že ten počet je určite prekročený tam. Plus nejaké učiteľky, ktoré to vlastne sú dole bývajú. A Začali sme potom stavať kostol, už na konci, v 2013 už bol požehnaný. A s ktorými problémami ste sa tam najčastejšie stretli? Čo bolo najväčším problémom tam? Na začiatku je stále problém zdravotný. To človek má rôzne zdravotné ťažkosti. A taký preplesk, čo sa týka prostredia, zrazuje tam veľké teplo. Človek má stále ustavičný smet, potrebuje tekutín a, doplňať. Najväčší problém si myslím, že skôr bolo také spoznať to jedlo, získať si takú, že proste to musím jesť. Lebo v Kalkáte, keď som bol, som si povedal, že rýžu som musel len jesť kvôli tomu, že aby som prežil. Takže človeku nechutí proste. Keď človek tam má 36 stupňov v noci, cez deň 40, človeku nechutí proste. A musí si dať povedať, že musí to jesť. Dá sa na to nejak pripraviť, lebo človek asi keď nevie celkom do čoho ide, že tam nikdy nebol, tak si povie, a veď dobre, najem sa, napijem sa, niekde prespím, ale príde tam a zistí, že je to úplne iné. Ako každá skupina, ktorá ide do Indie, máme takú prípravu zhruba pol roka až rok, kedy sa spoznávame navzájom a kedy aj hovoríme o bežných problémoch, ktoré človek zažije od toho, že toaletný papier tam človek nemá, lebo jedine si ho môže doniesť z Európy, alebo môže ho kúpiť, ale strašne drahý. A v bežných takých problémoch sa rozpráva. Čiže stále začneme pripravať tých ľudí na prostredie, na kultúru, na, na to, čo budeme pracovať, aj na samotné deti. A spomínali ste teda nie je tam toaletný papier, je problém so sprchou. Niečo v tomto štýle by ste mohli načrtnúť, aký je tam ten život, keď tam dorazí človek. Dneska už tá misia, ktorej pracujeme, už tie veci, ktoré som teraz rozprával, už nepozná. My sme začínali s tým, že sme sa umývali s jedným vedrom vody. Na začiatku som si myslel, že v živote sa neviem osprchovať s 5 litrami. Keď nás to naučili, tak to bolo ešte veľa vody. Dneska už máme... A vlastné studne postavené, čiže aj vlastný dom, kde už dobrovoľníci bývajú. Dokonca my sme ešte zažili v 2008, že chladnička sa mohla otvoriť len vtedy, keď išla elektrina. Taký pekný príbeh, alebo taká pekná otázka bola pre nás, že zo začiatku, že a vy máte v Európe elektrínu? No, že máme. A koľko jej máte? No, stále máme. A do týždňa koľko jej máte? No, my máme furt. Na čo vám toľko elektriky? Tak to bolo také pre nás. Oni tak jednoducho vedeli rozprávať a dávali nám také otázky, že človek sa musí zamýšľať. A čo je teda úplne najťažšie na tejto práci? Človek, keď nevie, ja by som si tak možno pomyslela, že za tie dni, týždne, čo ste tam, že vám prirastú možno ľudia k srdcu, že keď odchádzate od nich. Tam vidno toľko pláču. A človeku je tak ľúto, všetko rozdá, lebo zbytočné je tomu v, Európe, takže všetko, čo som doniesol, tak to tam nechávam. Oni sa tešia aj z obyčajného hrebenia, keď odovzdáte niekomu. Dokonca Lenke Rabarovej sa raz stalo, že dostala prázdnu farebnú krabičku. No pozerám, že prázdna krabička, pozrie dovnútra nič, ale bola farebná. A to dieťa nemalo nič. Ono našlo tú najkrajšiu krabičku a darovalo jej to, že taký pekný darček. A hovorí, až keď som si uvedomila, že to dieťa nemá nič a mi darovalo tú krabičku, ja som sa rozplakala. Takže ono to skutočne človek tam viacej získava práve na tom, že nemôže nič dať. Keď bude možnosť do budúcna, tak uh, pôjdete, predpokladám, znovu. Keby predstavený povedal, do hodiny som zbalený. <laughs> a čo by ste chceli tam priniesť? Čo by ste mali v pláne na ďalšie obdobie? Teraz ja sa nechávam inšpirovať tým, čo, čo sú tí, čo sú v Indii, lebo oni to najlepšie poznajú. Lebo pater Erik, keď zakladal misiu, tak vedel o tom, že musí postaviť anglickú školu, kde budú deti sa učiť len po anglicky. Lebo keď to dieťa bude vedieť anglicky, dostane sa so všade. Máme aj také zážitky, alebo príbehy tých ľudí, ktorí už vyštudovali. On nemôže v rámci svojej kasty niečo veľké robiť, takže umýva riady, ale ako náhle príde nejaký Európan, Američan, automaticky mu povedia, ideš obsluhovať, lebo ty vieš najlepšie anglicky. A pre neho to je veľká česť, že on, ktorý je vo, svojom, vo svojej kaste ničím, zrazu obsluhuje veľkých pánov. Takže on tak veľmi potom je vďačný tej anglickej škole že Pater Erik po, postupom času za tých 10 rokov zistili to, že nie každý má na ten jazyk bunky. A dokonca máme jeden príbeh jednej dievčiny, ktorá veľmi túžila byť zdravotnou sestrou. A Pater Erik ju prijal, rodičia veľmi to nechceli a ono prvý rok prepadla v škole, druhý rok prepadla, tretí rok hovorí, no budeme si dávať na teba pozor, ale koľkokrát chodil k nej, ona stále študovala. Aj tretí rok prepadla. Potom prišli rodičia, že už nech netrápi ich cerku a patrery hovorí, ale ona tu vidno na nej, že chce to robiť. I štvrtý rok prepadla. A vtedy si povedal, dám ťa do, do indickej školy. Ona z, z jedného roku na druhý rok sa stala jednou z najlepších žiačok, lebo ona mnohé veci vedela, len ten jazyk jej bránil v tom, ako to povedať a vyjadriť. Dneska je zdravotná sestra, ktorá už pomáha nielen deťom, nielen svojej rodine, ale i našej misii. Mohli by sme dať takú otázku na záver. Som človek, chcem pomôcť, môžem ísť tam ako dobrovoľník, môžem sa pokúsiť, prípadne môžem darovať nejaké financie, alebo môžem si kúpiť ten kalendár, ktorý ste spomínali. Ono najjednoduchšie je pozrieť na webe tie veci, lebo tam sú všetky informácie pokope a človek ich môže v pokoji pozrieť. Takže to je, to je webová stránka cestadomov.sk. Tam sú aj informácie pre dobrovoľníkov, ako môžeme pomôcť. Dokonca môžeme pomôcť aj finančným spôsobom, že si človek podporuje dieťa v štúdiu. Prajem vám teda, aby vám to vyšlo, aby ste sa tam ešte dostali, aby ste pomohli čo najväčšiemu počtu ľudí a aby aj pomohli oni vám. Ďakujem vám. A ďakujem za informáciu. Ďakujem.